Outdoor sa vracia späť na MT Biker. Prečo? Pretože veríme, že komunita, ktorá miluje hory a pohyb vonku, má držať pokope. Čo to v praxi pre teba znamená? V skratke získavaš omnoho viac na jednom mieste. Viac obsahu, viac rozhovorov, viac recenzií, viac videí a to všetko pod jednou strechou na mtbiker.sk. Chceme ťa vidieť v teréne, preto dbáme aj na komunitné eventy. Čaká nás viac spoločných aktivít, ktoré nás všetkých spájajú. Zmeny sa udiali aj na e-shope. Ak potrebuješ novú výbavu, tak na našom MT Biker e-shope odteraz nájdeš oveľa viac produktov a to opäť všetko na jednom mieste. Od bicyklov a cyklistického vybavenia cez bežecké tenisky až po lezeckú či skialpovú výbavu. Už nemusíš sledovať 3 rôzne stránky, aby si vedel, čo sa deje. Všetky eventy, či už ide o cyklistické preteky, bežecké podujatia alebo turistické eventy, teraz nájdeš v jednom prehľadnom kalendári podujatí. Nezabudli sme ani na diskusiu. Na našom fóre pribudli nové outdoor kategórie, takže či už potrebuješ poradiť s výberom turistických topánok alebo batohu, komunita je tu pre teba. Dôležitá technická poznámka pre našich verných členov. Ak sa pýtáš, čo bude s tvojimi výhodami, odpoveď je jednoduchá. Všetky tvoje nazbierané body, zľavy a statusy ostávajú na jednom mieste a platia na celý sortiment vrátane outdoorových noviniek. MT Hiker, ako ho poznáš, postupne utlmíme, pretože chceme všetku energiu venovať na jedno miesto. Preto ak nás ešte nesleduješ a neodoberáš tu na MT Bikery, urob tak hneď teraz, aby ti už odteraz nič neušlo. Outdoor ako taký však rozhodne nekončí. Práve naopak. MT Biker už dávno nie je len o bicykloch. Je o vášni k pohybu vonku a prírode ako takej. Preto sme radi, že sme opäť všetci pod jednou strechou. Klikaj na náš web, sleduj magazín a sociálne siete a hlavne vidíme sa vonku. Či už na bicykli, na lyžiach, na peši alebo na lane. Takže Viktor, vidíme sa kde? No predsa na mtbiker.sk.